Milí podnikatelia, mysleli sme si, že uplynulý rok ustojíme. Že sa to hádam nejako prepečie. A dokážeme sa s tým vyrovnať. No nestalo sa. Inými slovami, sme radi, že ste späť. Chýbali vám vaši zákazníci? Aj vy im. Požiadajte o podnikateľský úver od ČSOB online a buďte na ich návrat k vám pripravení. ČSOB. Pre vás osobne.